Dobrý deň, naše krátke videá zamerané na domáce cvičenia sú späť. Dnes vám chcem ukázať, ako zlepšiť pohyblivosť lopatky a zlepšiť funkciu celého chrbta. Pre dobré rozhýbanie lopatiek si môžete zobrať napríklad takúto palicu. Zodvihnete obe ruky nad hlavu, ruky sa snažíte držať vystreté v lakťoch. S nádychom zodvihneme obe ramena čo najvyššie a s výdychom ich potom zatiahneme dolu čo najhlbšie. Zasa nádych obe ramena nahor a s výdychom ramena ťaháme dolu. Dbajte na to, aby ruky zostali po celý čas v lakťoch vystreté. Ako ďalší cvik na dobré rozhýbanie lopatky môžete ľahnúť na chrbát, zodvihnúť obe ruky nahor. Teraz budeme striedavo zdvíhať raz jedno rameno, raz druhé. S výdychom zodvihnem práve rameno nahor čo najvyššie a s nádychom ho položím späť. To isté spravím na druhej strane, hore výdych a nádych späť. Môžete niekoľkokrát zopakovať, potom kľudne spravte obe ramena naraz. Hlava zostáva položená, s výdychom vytiahnem obe ramena nahor a s nádychom ich vrátim späť. Zasa niekoľkokrát zopakujem, hore výdych, nádych späť. Môžete potom prejsť na ďalší cvik. Obe ruky si dáme k sebe, prsty môžete prekrížiť. Znova sa snažíme držať obe ruky vystreté a s výdychom potiahnem obe vystreté ruky do strany. Nádych vrátim späť nahor. S ďalším výdychom idem do druhej strany. A nádych vrátim späť. Zadok a pánvu sa snažíme držať položené, tak aby sa nezdvíhali. Cvik môžete niekoľkokrát zopakovať a po jeho skončení máte perfektne rozhýbané lopatky aj chrbát. Ďakujeme za pozretie. V prípade, že nechcete zmeškať žiadne ďalšie video, začnite nás odoberať na YouTube kanály, kde si viete aj pozrieť naše ostatné videá, ktoré vás udržia v kondícii.